figurky z mojej zbierky. A verím tomu, že niektorí to budete poznať. Kto ste videli film Pacific Rim, tak sa jedná o takéhoto robota. Gypsy Danger. Je asi nejaký 20 cm vysoký. Nebudem ho vyťahovať z krabice, lebo potom ho nezložím. 20 cm vysoký. Tak toto vyzerá nejako. Je dosť celkom dobrej kvality. Objednával som ho na AliExpresse za pár, nie že centov, ale za pár eur. Inak dosť vecí objednávam z AliExpressu, čo sa týka figurok, pretože sú tam veľmi dobré ceny, ale treba si dať pozor na to, od akého vlastne predávajúceho kupujete, lebo je tam dosť takých predajúcov, ktorí predávajú nekvalitné tie figurky. Ja som našťastie mal také šťastie, že som natrafil na takého, ktorý má kvalitné figurky. Dobre, ďalšia figurka z toho istého filmu z Pacific Rim je Gypsy Danger z jednotky. Neviem, či... Gypsy Danger z Pacific Rimu dvojka. Nie je to veľmi dobre vidieť, pretože je tam zasraná nálepka. Ale ukážem vám to takto zozadu. Takto vyzerá nejako ten robot. A tiež je to pomerne dosť kvalitný, tiež je 20 cm vysoký a tiež som ho kupoval na AliExpresse. Tieto dve figurky mám obzvlášť rád, pretože Pacific Rim je jeden z mojich najobľúbenejších filmov, či už je to jednotka alebo dvojka. To by bolo ďalším dvom figurkám a ešte ich pár mám a to sa dozviete v ďalších videách. Čaute pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme dve ďalšie špeciálne figurky. Ani neviem, či to vôbec môžem ukázať. Či sa to bude TikToku páčiť, alebo nie. Lebo sú také, že neviem z akého sú seriálu. Neviem z akej hry sú tie figurky. Ale sú sakramensky čačané. Čo mi potvrdia hlavne chlapi. Takže už to nebudem ďalej zdržovať. Ukážeme si prvú figurku. Takže máme tu takúto slečnu. Najprv vás budem troška naťahovať. Je 25 cm vysoká. Je na takomto umelom podstavci. Má vlásky fajnové. A môžem povedať, že je celkom veľmi pekne prepracovaná. Kvalitná. Tie som ju samozrejme kupoval na AliExpresse. Bola veľmi lacná, čiže oplatí sa z AliExpressu takéto lacné figurky kupovať. Tí, čo ste nadšenci a radi zbierate takéto veci. Ja osobne som s ňou spokojný. Takže tu by bola jedna slečna. A teraz tu máme takú druhú slečnu. Uvidíme, ja vám ukážem, som vedavý, či sa to bude TikToku ľúbiť alebo nie. Máme tu tiež 25 cm vysokú takúto figurečku. Zakrieme. Tak dáme menšiu cenzúru. Ale môžem vám povedať, že sakramenský hot táto figurka. Že? Hlavne mužské pokolení, mužskí fanúšikovia, napíšte mi do komentára, či sa vám tieto figurky pekne ľúbia alebo nie. Takže figurka je 25 cm vysoká. Je to takáto slečna s mečom. Toto je meč mimochodom vzadu. Nebudem ho teraz vyťahovať, nechám ho tam. Tiež som ju kupoval na AliExpresse, bola veľmi lacná, za nejakých 15 eur na Slovensku by stála 60 a 70. Veľmi kvalitne spracovaná. Hovorím, netuším z jakej je hry alebo z jakého seriálu, ale mne sa sakramensky páčia. Obidve sú veľmi pekné. Sú to ženské, to je hlavné. Čiže dve figurky a jeden prívesok, ktorý mám. Myslím, že všetci tú hru budete poznať. A tie figurky. Dobre, ja to nebudem ďalej zdržovať. Poďme na to. Takže prvú figurku tu máme. Klasika. Super Mario. To by nepoznal Super Mario, že? Je asi 10 cm vysoká. A teoreticky dá sa povedať, že tá figurka
Tu som našiel, tu som nekupoval. A teraz vám nepoviem, že kde som ho našiel. Takže to bylo Super Mario, samozrejme chudáčik. Nechce sa mu nejako stať. Ďalej, tu máme prívesok jeho kámoša Luigiho. Je tu prívesok na telefón. Alebo na kľúče. Takýto maličký. No, zaostri to. Zaostri mi to. Takýto maličký prívesok. Ty poviem, že má 3 cm, 4. Takže to by bol Luigi. Ďalej tu máme takéhoto frajera. Netuším, z akej hry je, alebo z akého seriálu, z animáku, netuším. Našiel som ho v jednom eurovom obchode, páčilo sa mi figurka, tak som si ho zobral. Takže to by boli ďalšie 3 figurky, ktoré mám. Super Mario, prívesok Luigi a táto figurka tu vypadá jak z World of Warcraft Orc, ale nemyslím si, že je to z tej hry. Takže díky, že si sledoval toto video, ak sa ti video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!